Svet podcastov Bauer Media. Bauer Media. Pred 2 rokmi, keď si vypromptil Willa Smitha ako je špagety, tak to bolo, že úplná halucinácia, rozbitá tvár, úplne, že celé zle. A teraz vypromptíš, že Will Smith je špagety, normálne, že není šanca, aby si to rozoznal, že či je to naozaj... 2 roky. No, a to sú 2 iba roky. 2 roky, hej? Ja stále budem tvrdiť, že iba 2 roky. No, áno, jasné, to sú, že iba 2 roky. Strašne veľa noviniek sa udialo za posledný mesiac a mne sa najviac ako keby páči, že 2 mesiace dozadu som videl rozhovory sa volá Sundar, aby som nepopil... Sundar Pichai? Sundar, áno, Sundar. A vlastne ho tak challengeovali CEO Google, že nezaspal Google tak trošku. A on bol veľmi taký akože sebavedomý, s kľudom odpovedal, že on vie, že Google v AIčku, že vie, kde je a že proste to, že sa tu teraz predbiehajú nejaké mladé nové firmy, že to je fajn, ale že my máme čas, my máme vymyslených veľa vecí a že keď príde čas, tak to príde. A teraz vlastne mali tú Google konferenciu, to Google I.O. A celý svet rozpráva o tom, že vlastne ako Google zvalcoval ako keby všetky tie... Môžeš povedať na to svoj názor? Ja Google zvalcoval ako keby všetkých a že Google teraz akože že ide strašné bomby. A to sa mi strašne páči, že jak sa zmenil ten narratív spred 2 mesiacov a teraz. Pravda je tá, že Google nebolo počuť, tak povedzme ako iné firmy. Najviac určite počuť OpenAI a potom menej tie ostatné. V zmysle toho marketingu, akým spôsobom Google prezentoval tie modely, ktoré mal. Ale fakt je ten, že ich modely, ich riešenia sú dlhodobo špičkou na trhu, nie len teraz od tej poslednej konferencie, v zmysle toho, čo ukázali, alebo čo by kedy malo byť k dispozícii, lebo samozrejme na niektoré veci si ešte budeme musieť počkať. Takže to, že oni sú fakt, že dobrí, sme vedeli všetci, teda minimálne tí, čo sa o to zaujímajú. Problém bol v ich marketingu. A to je naozaj problém, ktorý potom následne vytvára tú paradigmu v zmysle toho, že sú niekde pozadu a ostatní sú vpredu. To, že sa rozhodli dneska skombinovať na tej konferencii novinky, ktoré sú povedzme k dispozícii už dneska a samozrejme aj nejaké plány na budúcnosť, ktoré sú akože veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé, to sa o tom potom. Neznamená, že sa len teraz obudili. Proste naozaj oni kontinuálne vyvíjajú veľmi kvalitné modely, začínajú v tom mať jasno, čo vlastne chcú, lebo aj to im pomerne dosť dlho trvalo a verím, že budú, alebo teda sú naozaj veľkým hráčom v tejto oblasti. Ja sa veľmi teším na to, keď sa tak akože integruje celé AIčko v rámci Google, lebo ja som heavy user Google, ja som si to teraz pozeral, že ja si na Drive ukladám svoje účtovníctvo už 13 rokov, že mám vytvorený svoj systém a strašne sa teším, keď to Gemini a všetky tie ďalšie tooly, ktoré sú v dispozícii, bude prepojené takým spôsobom, že príde mi mailik, nejaká faktúrka, mne sa automaticky vytvorí nejaký task, že ho mám uhradiť a rovno sa to uploadne na Drive. Čiže to bude strašne ako keby zjednodušujúce. Ale oni to prakticky už teraz robia. Z rovnosti jedna z tých tém, ktorú oni prezentovali na tom Google AI, je práve to, že budú integrovať Gemini napríklad do Gmailu. Áno. Minulý týždeň alebo 2 vyšla informácia, už si to aj sám vieš vyskúšať, že už ti Google Search priamo dáva odpovede, ktoré sú generované umelou inteligenciou, to je tiež novinka. Áno. V úvodzovkách dobehli Perplexity. Ja si myslím, že predbehli alebo zničia ich úplne. To uvidíme, hej, lebo tam závisí to ešte aj od ďalších faktorov toho, aby naozaj boli úspešní. Aj keď majú predpoklady, ich zničí, to sa o tom potom, hej, z tohto hľadiska bez debaty. Takže tú integráciu do toho ich ekosystému, ten Google Workspace naozaj robia, hej. Áno. A sú 2 firmy, ktoré sú dneska vo svete, ktoré majú predpoklad ten trh nejakým spôsobom ovládnuť v zmysle toho ekosystému, ktorý majú vybudovaný okolo. Prvý je Google, druhý je Microsoft. Potom je tam ešte taký ničový hráč, ako je Apple, ktorý má úplne rovnako všetko to isté, ale momentálne stále spí a uvidíme, kedy sa zobudí. A to sme sa bavili minulý mesiac, že vlastne, že keď Apple sa rozbehne, takže má veľmi veľký predpoklad tiež akože dominovať v tomto segmente. Ale ešte sa... Dokonca tí majú ešte tú väčšiu výhodu a to je ten hardware. Hej? Áno. Ja som napríklad spomínal, že Siri má byť o 2 roky, teraz z okolností jedna z noviniek posledného mesiaca, že Siri boostovaná
úplnou umelou inteligenciou by mala byť na konci tohto roka. Tak uvidíme. Majú mať konferenciu teraz jún, kde budú predstavovať nové operačné systémy, tak uvidíme, čo nám povedia a kde je teda pravda. Takže uvedomujú si, že vlak im uteká a rozbieha sa. Dobre, priatelia, ja vás vítam pri ďalšej špeciálnej epizóde podcastu Žijeme z sci-fi. Ideme si opäť prejsť novinky za uplynulý mesiac a opäť toho bolo extrémne veľké množstvo a ja som rád, že sa tu zase môžem porozprávať s Peťom Baumertom, odborníkom na AI. Ahoj. Ahojte. Taká mainstreamová novinka, ktorá bude zaujímať asi všetkých ľudí. VO3 model, alebo VO3. To je, že model, ktorý dokáže generovať videá. Tá novinka v tej verzii 3 je tá, že dokáže generovať tie videá priamo aj so zvukom. Okrem toho teda, že sa brutálne zlepšila tá kvalita toho, ako to vyzerá, tak akože tá prevratná novinka je tá, že vlastne si vygenerujem nejakú scénu, ktorá má 5, 8, 10 sekúnd a že tá scéna bude so zvukom, že tam budú čvirikať vtáčiky, že keď niekto chodí, tak to tam bude tlapkať tými nohami. Bohužiaľ, zatiaľ to nie je oficiálne dostupné v Európskej únii, lebo vieme prečo. Takže je to dostupné len v Amerike s tým, že keď má človek VPN-ku, tak samozrejme si vie pomôcť. Ja som videl niekoľko aj nie, že priamo oficiálnych videí Googlom, ale aj už konkrétne výtvorov, kde robili konkrétne ľudia nielen teda 8-sekundové videá, ale robili už aj krátke filmy, lebo ty vieš urobiť, jedna z tých funkcialít toho modelu je to, že ty vieš nadpájať 8 sekúnd plus 8 sekúnd plus ďalšie 8 sekúnd, až toho ti vytvorí niečo, čo môže mať niekoľko minút až niekoľko hodín. A tá kvalita výstupu, a nielen teda toho, že je tam zrazu zvuk, ale aj to, že akým spôsobom on dokáže vygenerovať celý ten príbeh s tým, že ja som sa samozrejme snažil hľadať chyby. No jasné. Vo veľmi výnimočných prípadoch som niečo našiel, ale a priori sa nedá tvrdiť, že je to nepozerateľné, alebo že by tam niečo zásadne kričalo. Proste musel som si dať veľký pozor na to, aby som nejakú chybu našiel. Hej. Čiže tie scény medzi sebou, keď to napájaš, je to konzistentné. Presne tak. Hej. A teraz tú chybu nie v zmysle toho napájania, ale v zmysle toho, že ja neviem, listoval v knihe a bolo vidieť, že to proste to listovanie nebolo úplne ideálne. Hej. Ale napríklad pohyby ľudí, mimika tváre, čokoľvek, či už tancovali, chodili alebo robili akékoľvek iné pohyby, ja som tam nevidel problém. To znamená, že reálne, keby sme to pustili človeku, ktorý netuší, tak nepríde na to. Ako už sme dneska v tej situácii. A samozrejme, pokiaľ sa ešte dopracujeme do tej budúcnosti a podľa mňa už zasa nie nedalekej, že ty si vieš kúpiť herca v zmysle jeho avatara, a urobí si herca, kde bude hlavný hrdina nejaký známy herec, ktorému ty mu samozrejme za to zaplatíš, ale tebe to o to viac zvýši predajnosť toho filmu, tak budeme vedieť robiť za, ja neviem, pár hodín alebo pár dní. Hej. V kvalite, ktorú fakt ten človek, bežný človek nemá šancu rozlíšiť. Ešte budeš musieť pomerne dosť veľa platiť. Hej. To tiež treba upozorniť. Ten nový program, ktorý dali, stojí teraz $125, prvé 3 mesiace a potom 250, tak myslím, že je to len vďaka. Áno, ale skúšal som sa hrať teraz s tou VO2 v zmysle takom, že vygeneroval som si nejakú ilustráciu cez Soru, akože normálne, že post na sociálne siete, ale že ilustrácia, že to bolo nakreslené. A tá VO2, ktorá je normálne dostupná teraz pre všetkých, tak som jej dal iba promptik, že zanimuj mi tú ilustráciu. To bolo neuveriteľné. Akože ja som mal ilustráciu, kde bol, že taký ilustrovaný človek sedí za počítačom, vedľa má hodiny a tá scéna bola, že taký busy, že má strašne veľa roboty. A to normálne to zilustrovalo tak, že sa potí, že točia sa tam tie hodiny, že tam lietajú papiere. To bolo pre mňa že úplne neuveriteľné, že takto dobre to dokáže zilustrovať už tá dvojka. Tak hýbeme sa rýchlo dopredu, naozaj. Tá dvojka, ak sa nemýlim, tak vyšla niekde začiatkom roka, alebo tak nejak. To znamená, že to sú všetko modely, ktoré vidíš po pol roku sú obsoletné. Uvidíme, čo príde o pol roka v tom prípade. No, o pol roka si budeme promptiť filmy fakt, že za pár sekúnd. Potom ďalšia novinka bola z Google I.O. projekt Astra. To je špeciálna verzia upraveného modelu, ktorý určite si všimol, je optimalizovaný pre okuliare. Lebo ty si mi spomínal naposledy okuliare, ktoré si videl. Tentokrát som si aj ja dal alebo vyhradil ten čas a pozrel som si tú časť prezentácie, ktorá súvisí s googlackými okuliármi, tie, ktoré tam boli predstavené. Hneď som pozeral, že kedy ich môžem kúpiť, ale ešte to chvíľu potrvá, lebo nič také ako cena eventuálny release date neexistuje. Ale akože z pohľadu toho, čo to už dneska, uvidíme, čo bolo na tom pravdy samozrejme, dokáže, tak to vyzerá veľmi, veľmi sľubne. To, ako tie okuliare vyzerajú, čo všetko v sebe majú natlačené,
V zmysle toho, že je tam teda kamera, zobrazovanie na optiku toho skla, nejakých údajov, že je tam reproduktor, že je tam mikrofón, že tam máš v princípe všetko. A zároveň to vyzerá ako normálne okuliare a zároveň to robí to, čo to robí, tak akože asi si kúpim okuliare v dohľadnej dobe. Tiež takto na tým uvažujem, že to sú reálne, že okuliare, ktoré by som si kúpil. Tá rozšírená realita, ten augmented reality. No, v konečnom dôsledku to znamená, že nebudeš potrebovať mobil, keď budeš mať okuliare. Teda ak budú vedieť samostatne fungovať bez mobilu, čo si myslím, že na začiatku možno neviem, to len hádam. Ale v každom prípade, ak to raz bude samostatne fungujúce zariadenie, nepotrebuješ mobil. No áno, však ty si tam vlastne nahráš nejakú virtuálnu simku a iba stačí, aby to vedelo... Vieš telefonovať, vieš prehliadať, brousiť, vieš robiť čokoľvek. Hej? A v konečnom dôsledku ešte máš tam ten level naviac, v zmysle toho voice asistenta, ktorým ty vieš riadiť celé to ovládanie tých okuliarov ako takých. A to je akože hudba nie až tak ďalekej budúcnosti. To vôbec. Dobre, a ten projekt Astra je teda, že... To je nový model. No nie je to nový model, akože ťažko povedať, že či nový alebo nenový. Je to proste model, ktorý je odvodený, myslím si, od Gemini ako takého, ale je práve svojou multimodalitou, veľkosťou optimalizovaný na to, aby bežal na tých okuliaroch a vedelo robiť špeciálne tie príkazy a spracovať tie úlohy, ktoré sú pre tie okuliare ideálne, samozrejme. Či už je to navigácia, či už je to následne telefonovanie, či už je to, posielanie mailov, všetky tie veci, ktoré ty ako užívateľ okuliarov vieš a môžeš potrebovať pre svoje dennodenné fungovanie. To je vlastne, že customizované AIčko pre ten spôsob používania pri tom, že nosím tie okuliare, lebo tie štandardné modely sú, že píšem si s nimi a že robím to na počítači, na telefóne. Áno, to je presne customizovaná verzia, či z pohľadu trénovaných dát a zároveň svojej veľkosti, aby bežala tam, kde beží a vedela len to, čo vie. Treba si samozrejme vždy uvedomiť, že tie veľké jazykové modely sú preto veľké, že vedia všetko v úvodzovkách, alebo teda veľmi veľa. Ako náhle chceš, aby si ich vedel prevádzkovať ako menšie modely alebo nejaké stredné modely, tak už nemôžu vedieť všetko. Natrénuješ ich, že budú vedieť len naozaj to, čo je špecificky vhodné pre ten model, ktorý trénuješ na niečo, má byť na niečo zameraný. Takže tento je na okuliare a keď sa spýtal, ako sa varí ryža, tak ti samozrejme túto informáciu nedá. No, áno, alebo si na pozadí zavolá ten veľký model a pokiaľ to bude tak nainštalované a prepojené, aby sa vedel dopýtať, čo je akože bežné, takže áno. Ale za tej podmienky on to nevie. On sa musí spýtať niekoho iného. Keď som bol ešte v tom New Yorku, tak tam kúsok od Times Square boli obrovské billboardy na tie Ray-Ban Meta okuliare. Ale vlastne oni to releasli, tie Ray-Bany, tie Meta, ale vlastne, že nejak o tom nepočujem. Není to niečo prevratné, není to niečo, čo by si ľudia kupovali. Ale to má byť kvázi taká konkurencia týmto okuliarom. Tak Meta má, ja neviem, momentálne nejakú druhú generáciu, ak sa nemýlim. Už tá prvá verzia nebola priamo verzia pre umelú inteligenciu, ono to dokázalo robiť nejaké veci. V tej dvojke sa to samozrejme rozšírilo, ale dostať Mety na úroveň toho, čo bolo ukazované na Google, to samozrejme znamená, že veľmi úzke prepojenie s nejakým jazykovým modelom a s ekosystémom, ktorý je na pozadí. Lebo ak sa bavíme o tom, že videla som nejakú kaviareň, tak vieš mi niečo o nej povedať, tak všetky tie informácie boli samozrejme z Google ekosystému, v zmysle toho, aký rating, aké sú tam fotky a neviem čo všetko. Toto Meta v danom okamihu možno má čiastočne, alebo že bude to vedieť vydelovať z tých postov užívateľov, ktorí povedzme dali nejakú recenziu na tú kaviareň, ktorá tam bola, ale priamo to, čo robí Google, že ty si vieš do Google Map povedať, tu je kaviareň a ľudia môžete si pozrieť rating, eventuálne dávať hodnotenia alebo fotky. Ak to chceme takto prepojiť v zmysle toho ekosystému, ktorý dá maximálnu pridanú hodnotu tomu užívateľovi tých okuliarov, tak zatiaľ im chýbajú tieto dáta. Nie je to len o to modely. Ten model akože Meta má veľmi dobrý a niekoľko dokonca Meta má aj open sourceové modely, čo by človek nepovedal, v zmysle toho zamerania, ako Meta funguje. Ale tá výhoda Google, to je to prevalcovanie, ktoré si aj ty spomenul, je práve v tom obrovskom ekosystéme, ktorý je za nimi. Gmail, YouTube, Google Maps, Google Search, oni toho majú strašne veľa. Keď pôjdeme ešte do toho jemne podnikového, takže Google Workspace, ako súčasť Google Meet, celý Office balík, všetko majú. Akože sú fakt veľkí v tomto smere a vedia to prepojiť. Keď to prepoja zmysluplne, tak to bude dávať veľkú pridanú hodnotu. A práve preto, keby som si mal ja vybrať, kúpim si asi dneska Google. Uvidíme, čo bude o pol roka zase na druhej strane. Ja mám dlhodobo takú dilemu, že vlastne, že mám iOS-ko a mám Appleacký device, ale že vlastne celý môj software beží na Google. Hej, že vlastne Gmail, Google Drive, všetko. Presne ako keby, že to tak dlhodobo oni bojujú medzi sebou, že nedovolia ti urobiť úplne všetko to, čo ti dovolia urobiť v Appleackom kalendári, vieš, a takéto veci. Tak uvidíme, no, že ako ďalej. Videl si to demo Google Beamu?
No videl som celé to I.O., ale nepamätám si tie názvy, takže ten Beam bol ten... To bol Real-Time Translate? Real-Time Translate v rámci Google Meet konverzácie. Áno. To je éra, ktorá, ak si spomenieš eventuálne, keď čítaš science fiction knihy, čiže to, ja neviem, Star Trek, Star Wars alebo akékoľvek tie knihy budúcnosti v zmysle toho, že všetci rozumejú všetkým, tak toto je možno ten začiatok toho, keby mala nastať situácia, že je úplne nezávislo od toho, akým jazykom rozprávaš a koľko jazykov ovládaš. Lebo ako náhle budeš komunikovať cez takúto platformu, tak automaticky ti tá platforma zabezpečí, že celá komunikácia prebieha na každej strane natívnom jazyku a čo je na tom ešte krajšie je to, že ty počuješ tú protistranu hlasom toho naozaj toho človeka, že tam nie je nejaký iný alebo tretí hlas, alebo ktorý by bol iný ako je hlas toho oponenta a zároveň ti dokáže prenášať ten hlas emócie v zmysle toho, že nie je to suchý prekladateľ niečoho, ale celú emóciu, ktorý ten človek dáva, keď rozpráva svojim jazykom, svojou natívnou rečou, aj ten jazykový model do toho prekladu. To znamená, že tá dôveryhodnosť a vierohodnosť tej komunikácie je na absolútnej úrovni v zmysle toho, že my dvaja práve v tejto chvíli v slovenčine. Že všetku tú emóciu, ktorú ja viem dať do tej reči, a úplne rovnako samozrejme aj ty, tak ja ho viem navnímať, opozitne. Toto zabezpečí presne to isté, aj keby si ty hovoril po anglicky, španielsky, zatiaľ samozrejme nie sme vo veľa jazykoch, ale do budúcna verím tomu, že to problém nebude. Ano. Takže začína tam naozaj podľa mňa obrovská revolúcia v zmysle otvárania tej globalizácie. Konečne od straty obmedzenia toho, že máme strašne veľa jazykov vo svete ako takom. Hej. Aktuálne teraz v Amerike už je dostupné, že zapneš si Google Meet a máš tam real-time translate. Keď to máš platené, sa mi zdá, ten model? Či, neviem. Je to podľa mňa, že celé to oni zabalili do toho, aby to testovali teraz tí ľudia za peniaze. Jeden človek rozpráva po španielsky, druhý človek rozpráva po anglicky a automaticky sa to prekladá medzi sebou. Oni vyslovene povedali, sa mi zdá, že priamo na tom I.O. alebo na webe to majú napísané, že ďalších x jazykov je otázka pár týždňov. Uh-huh. Takže to bude, že veľmi čoskoro tu. Ja sa na toto že extrémne teším, pretože moje podnikanie napríklad sa môže stať hneď globálnym. Ja to dlhodobo hovorím, že čoskoro sa stane to, že ja natočím nejakú storku na Instagram alebo nejaké reelsko, nejaké video na Instagram a že ono bude distribuované do sveta, že nebude distribuované, lebo teraz sociálne siete distribujú ti obsah podľa tvojej lokality, že si Slovák, tak to ukazuje Slovákom. Ale takto to bude distribuované podľa toho, že čo tých ľudí zaujíma. A to, že ja budem Slovák a budem hovoriť o nejakej produktivite a o nejakom AI, tak ukáže to aj Španielovi, ale v španielčine a presne majú emóciu, že sme o krok bližšie k tomuto. Dneska sú modely, ktoré dokážu, nehovorím, že simultáne v reálnom čase prekladať, ale zvládajú 160-170 jazykov, pre nich nie je problém, dokonca vedia v nich rozprávať. Keď to proste prepoja do jedného, tak sa veľmi teším, rovnako aj ja. No, to bude neuveriteľné. Nie, my sa bavíme o mesiacoch. Ja si nemyslím, že my sa bavíme o rokoch. No, nie. My žijeme sci-fi, hej? Áno. Dneska. To, že ti to real-timeovo prekladá proste video presne s tou tonalitou a so všetkým, čak to sme si 2 roky dozadu, to nikoho ani nenapadlo. Oni neuvažovali, že také niečo by mohlo byť. To je úplne že neuveriteľné. Dobre, a potom projekt Mariner. Projekt, ktorý bol prvýkrát predstavený, minimálne ja som videl prvé videá ešte v decembri minulého roka. A bolo to dávno predtým, ako vyšiel od OpenAI agent, ktorý sa volá Operator, a ktorý vyšiel dokonca neskôr, ako Mariner bol komunikovaný vo svete ako niečo, čo niekedy má prísť. To znamená, že keď to zhrniem, je to agent, ktorý je tak ako Operator, alebo povedzme Manus, schopný výjsť z toho ekosystému toho štandardného chatu a okna a ktorý dokáže ovládať v tomto prípade webový prehliadač. Keby sme ho prepojili cez API rozhrania, tak možno aj nejaké ďalšie aplikácie, ale ktorý zrazu vie za teba robiť úkony, ktoré ty si musel doteraz klikať ručne. Samozrejme, tá výhoda nie je len v tom, že dokáže niečo nájsť na internete priamo cez to rozhranie toho webového prehliadača, lebo to si on vie vyhľadať aj úplne iným spôsobom, ale naozaj dokáže vyklikať na tom webe to, čo ty potrebuješ a nemusí klikať len web nejakej tretej strany, ale dokáže klikať aj webovú aplikáciu, ktorá je firemnou aplikáciou. Čo je akože strašne zaujímavé v zmysle toho, že jemne premostím, že takedy sme sa bavili o tom, že budeme mať vo firme
virtuálnych zamestnancov alebo AI zamestnancov, tak toto je práve tá úroveň, kde tí zamestnanci nebudú len tí konzultanti, ktorí odpovedajú inému zamestnancovi na otázky, ale ktorí už budú dokonca vedieť robiť aj nejaké úkony a dokonca budú vedieť robiť samostatne a dokonca bez toho, že by niekto prikázal. Je to taký vyšší level toho zamestnanca a opäť akože je to funkčnosť, ktorú už vieme urobiť dneska. A prečo je to zaujímavé? V konečnom dôsledku my, bežní používatelia umelej inteligencie, vždy, keď používame nejakú umelú inteligenciu, tak ju používame v zmysle toho, že komunikujeme s nejakým chatom, ktorý je niekde, teda s jazykovým modelom, ktorý je umiestnený niekde v cloude a ktorý má nejaké informácie, my ich samozrejme vieme nejakým spôsobom obohatiť, ale takéto riešenia nám vytvárajú schopnosť vytvárať lokálne umelé inteligencie, ktoré dokonca budú vedieť hovoriť po slovensky, ktoré budeme vedieť naučiť informácie, ktoré on nevie a nemá šancu vedieť, lebo nikdy na internete nie sú, ale budú to povedzme informácie, ktoré máš ty uložené na Google Drive alebo sú uložené niekde v lokálnych úložiskách firiem, alebo to je proste jedno kde. A zároveň, ktoré teda tie informácie dokážu použiť k tomu, aby ti odpovedali na otázky alebo kreovali nejaký content v zmysle toho, že potrebuješ urobiť nejaký text, ktorý, alebo zmluvu, ktorú si doteraz nemal na základe tých historických zmluv, o ktorých sa klienti dozvedia. A zároveň tým vieš povedať, že OK, pošli túto zmluvu tomuto užívateľovi, eventuálne vyklikaj mi žiadosť niekde, alebo proste urob mi veci, ktoré dneska musel robiť človek. Mariner je ďalším krokom k tomu, že už dneska vieme vytvárať takýchto AI zamestnancov, ktorí dokážu pracovať samostatne a nie sú len nejakými asistentami nejakých iných zamestnancov. A preto to je strašne zaujímavé, že nastáva naozaj tá éra toho, že postupne budú vo firmách vznikať pozície, špecializované pozície, ktoré budú natrénované do konkrétnej role. To znamená, že budeme mať AI právnikov, budeme mať AI projektových manažerov, AI marketérov, AI testerov, AI developerov, tam sa to mimochodom brutálne hýbe v zmysle toho, že každú chvíľu vzniká nový model, ktorý je v tom programovaní lepší ako ten predchádzajúci. Napríklad Claude 4, to je tiež novinka posledného mesiaca. Takto budeš mať takto špecializované umelé inteligencie ako zamestnancov, ktorý bude dobrý v svojom obore a ty v princípe budeš vedieť vytvárať v tom zamestnaneckom ekosystéme ten pomer toho, že budeš mať povedzme čoraz menej tých živých zamestnancov a čoraz viac tých umelých zamestnancov, alebo teda tých umelo-inteligenčných zamestnancov. A Mariner je ďalším krokom toho, že to proste už teraz žijeme. Už dneska takéto niečo vieme robiť. Zatiaľ je to dostupné iba cez APINu, že? Z toho, čo tu pozerám. Čiže Mariner je dostupný v Amerike. Opäť, toto je problém, ktorý potrebujeme dostať do Európy. Takisto aj Operator je napríklad dostupný len v tej vyššej 200-eurovej cene od OpenAI. Ale už máš, napríklad Manus je zadarmo, ja som už vedel použiť a používal, robil som nejaké testy, aj či už pre potreby nejakej konferencie, ktorej som sa zúčastnil, ale proste tiež je to vec, ktorá ma zaujíma. Ja som si cez Manus nechal buknúť reštiku v New Yorku. No, vidíš. Takže, vieš, to sú veci, ktoré dneska, keď ich budeš vedieť aj implementovať lokálne, lebo napríklad aj Manus je vec, ktorú by si mal do budúcna vedieť aplikovať lokálne, ak už dneska, teraz neviem. A zároveň vznikajú open sourceové modely, ktoré ti takéto veci dokážu robiť. A lokálne by som to mal bežať preto, aby som nemal strach z toho, že tie moje dáta pôjdu niekde? To je najväčší strach, ktoré dneska firmy majú v zmysle toho, že vnímajú, že tie dáta sú pre nich niečo ako rodinné striebro. Fakt je ten, že ja aj keď chodím na rôzne konferencie, tak toto je otázka, ktorú dostávam najčastejšie, že čo sa stane, keď tam tie moje citlivé kritické dáta, ktoré keď sa dostanú von, tak ja skrachujem, lebo je tam moje know-how a neviem čo všetko. Môžem si to dovoliť niekam dať, alebo nemôžem. Ja sa samozrejme nemôžu a nemusia veriť v zmysle tých odpovedí, ktoré im dám. Proste fakt je ten, že tie dáta niekam by odišli, keby sme to robili z tej cloudové služby. A tým pádom pre firmy, ktoré toto naozaj vnímajú ako kritickú požiadavku bezpečnosti, tak si naozaj tieto modely vedia vytvárať lokálne. Myslím, že sme sa pri nejakej príležitosti bavili, že ako je to s tými open sourceovými jazykovými modelmi, ktoré zvládajú slovenčinu. Jedna z noviniek, ktorá akože je opäť posledný mesiac novinkou, je to, že jediný európsky vývojár veľkých jazykových modelov, firma Mistral, ktorá sídli vo Francúzsku, aj keď v princípe je do dosť veľkej miery financovaná americkými peniazmi, tak vydala open sourceové modely, ktoré zvládajú slovenčinu. To sú modely, ktoré vieš ty púšťať lokálne. To znamená, že napríklad ja som si nainštaloval ten malý model vo verzii 3.1 na svoj notebook
Ja vždy, keď vyjde niečo nové a viem si to stiahnuť a nainštalovať na svoj notebook, tak to vždy stiahujem a skúšam slovenčinu. To je proste moja taká závislosť v zmysle toho, že pre slovenský trh to považujem za kľúčové. Áno. Tak Mistral má model, ktorý som bol schopný rozbehnúť na svojom notebooku a zvláda slovenčinu. A zvláda slovenčinu akože v zmysle pochopenia a odpovedania. Problém je totiž to v tom, že tie malé modely obyčajne slovenčinu obchádzajú široko ďaleko. Oni rozumejú slovenčine v zmysle textu, keď im niečo poviem, ale odpoveď dávajú v takej maďarskej slovenčine alebo ešte horšej. A tento to dokázal. To je prvý model, ktorý má tú slovenčinu na tak dostatočne dobrej úrovni na to, aby si ho ty vedel použiť na to, že si toho zamestnanca vytvoríš lokálne. Čítal si teraz Anthropic vydal taký príbeh, kde vytvorili model, napromptovali ten model tak, aby sa snažil kvázi prežiť ako zamestnanec firmy. Hej? A teraz veľmi, veľmi v stručnosti podhodili mu nejaký mail o inom zamestnancovi, ktorý bol v nejakom zmysle citlivý alebo senzitívny, to znamená, boli tam informácie, ktoré by nikto iný v tej firme nemal o tom zamestnancovi vedieť. A on začal, tá umelá inteligencia, vydierať toho zamestnanca, toho človeka, aby dostal od neho to, čo od neho potrebuje. A vydieral ho práve tým, že ak to teda nedá, tak to prezradí. Aj takto sa tie modely vedia správať. Hej. Dokonca v minulosti bol čínsky model, ktorého tiež napromptovali, že jeho úlohou je splniť úlohu, nejakú, ktorú mu dali, za každú cenu. A jedna z tých jeho cien bola to, že sa teda musí rozmnožiť. Že musí sa dokázať skopírovať na nejaký iný systém, lebo mu opäť dali vedieť, že tento systém sa vypne a tým pádom úlohu nesplní. Takže sa začal kvázi množiť. Takže takéto prípady sa už dneska dejú. No, ja tu mám presne poznačenú jednu novinku, tiež tohto typu, že nie je to ako keby, že je úplne takáto technologická novinka, ale jeden z takých akože jedno z najväčších mien v rámci AI, Joshua Bengio, to je výskumník, ktorý v AIčku robí roky, má strašne veľa oceňovaný, má strašne veľa citácií. Tak teraz mal taký TEDx Talk o tom, že on presadzuje to, že k AIčku by sa malo pristupovať rovnako, ako sa pristupuje nejakým nukleárnym zbraniam a podobne. Že tá hrozba môže byť veľmi vysoká. A on je reálne človek, ktorý ako keby vymyslel tie základy toho, na čom teraz stojí AIčko. A spomínal tam jednu štúdiu, ktorá sa robila, ktorá bola o tom, že štúdia dokázala ako keby to, že AIčko ťa zavádza a klame, aby sa zachránilo kvázi. Hej, že proste normálne, že tak, jak ty teraz hovoríš, že to AIčko sa išlo rozmnožovať, aby dosiahlo ten svoj cieľ, tak v tejto štúdii sa dokázalo to, že to AIčko ťa bude vyslovene cieľene klamať a zavádzať a nebude ti dávať odpovede, ktoré by ti mal dávať a vie, že sú tie správne, aby sa proste ochránil. Ale to je práve dané tým, že z pohľadu architektúry a z pohľadu tej neurónovej siete sú tieto jazykové modely vyvíjané. To znamená, že oni majú na základe toho, že sú to v princípe štatistické algoritmy pri tom generovaní textu ako takého, tak oni majú naozaj tú tendenciu ti proste vychádzať v ústretí v zmysle, že ti dávajú odpovede, ktoré ty chceš počuť. Hej. A až následne, keď sa robí ten fine-tuning a tie mechanizmy, ktoré sú nad tým, ako máš ten model pripravený, ti kvázi doučia, a to je silný výraz, alebo doučia a dotrénujú už vôbec nemôžeme použiť, práve upravia odpovede toho modelu tak, aby toto nerobil, pretože on to robí aj za cenu toho, že si potom vymýšľa. Napríklad tiež je to novinka posledného mesiaca, ak sa nemýlim. OpenAI pred asi 3 týždňami releaseol novú verziu modelu 4o, ktorú akože v rámci toho fine-tuningu pokazili a on bol absolútne submisívny ten model. On sa dostal von, to znamená aj medzi ľudí a on ti proste, že podliezal sa a len preto, aby ti robil dobre. Takže oni to odrolovali asi po 3 dňoch naspäť a vrátili na tú pôvodnú verziu, lebo ho proste zle nakonfigurovali. To sa bežne deje. A oni sa naozaj musia v rámci toho fine-tuningu snažiť, aby on doslova, že ho promptujú v tom zmysle, že nesmieš si vymýšľať, musí si dávať pozor na odpovede, ty si ho vieš mimochodom dopromptovať ešte následne. Hej, že keď si napríklad spomínal ten príklad Perplexity toho Deep Researchu, jedna z vecí, ktoré pomáhajú, je to, že ty ho pri tom promptovaní, zadávaní tej úlohy, čo vlastne po ňom chceš, upozorníš, doslova, že a do písmena ako človeka, že nevymýšľaj si a nesmieš to robiť. Čo je to samozrejme druhá vec je
je veľmi dôležité ešte, že aký model na deep research použiješ. Lebo niektoré sú veľmi submisívne od toho základu a niektoré sú tie rozmýšľajúce modely, to sú tie vyššie verzie toho reasoneru, ktoré už majú predpoklad tej halucinácie alebo toho vymýšľania menej. Ale ešte raz, ako zo skúsenosti, vždy upozorní ten model, že nevymýšľaj si. Ano. Chcem, aby si dával odpovede len na základe overených dát. Toto vždy odporúčam robiť. Ešte sa vrátim k tomuto, čo hovoril ten Joshua. Joshua. To súvisí aj s tým projektom Mariner. On tvrdí, že tie agentické AI, že tie sú najväčším rizikom pre ľudstvo, že nie je všeobecná inteligencia alebo nejaká tá vyššia inteligencia, ktorú chceme dosiahnuť, ale že tie agentické AI a že riešením by mohlo byť tzv. Že scientist AI, čiže nejaká neagentická forma AI, ktorá by fungovala ako nejaký bezpečný dohľad nad ostatnými systémami. Hej, čiže vlastne, že mali by sme spraviť AIčko, ktoré bude kontrolovať AIčko, hej, a že aktuálne AIčko nemá že takmer žiadnu reguláciu a že komerčný tlak je že obrovský a dramaticky rastie, ako keby a je to extrémne rýchle, však to vidíme aj v týchto novinkách. A že malo by sa viacej spolupracovať medzi aj tými rôznymi firmami a že malo by sa investovať oveľa väčšie množstvo peňazí do tých kvázi, že obranných systémov alebo do tých akože safety nejakých riešení. Áno, ktoré budú potom toto mať nejakým spôsobom na starosti. No, je to naozaj tak, že tretieúrovňové umelé inteligencie, to sú tí agenti, sú naozaj, tak ako som vravel, tí, ktorí už vychádzajú z toho ekosystému toho chatu, hej. To znamená, že zrazu vedia robiť viacej, ako mohli robiť doteraz, v mysle práve toho, že ovládajú aplikácie tretích strán zatiaľ, a to je jedno, či je to webový prehliadač, alebo do budúcna akýkoľvek. A to je zároveň predpoklad tomu, že už teda vedia meniť veci. Hej. Ten bežný model ti len odpovedal na základe informácií, ktoré mal, alebo ktoré si doštudoval následne, ale tento dokáže meniť veci, napríklad tá rezervácia, čo si hovoril, a to samozrejme len pínať k tomu, čo by mohol vedieť robiť do budúcna. To znamená, aby sa teoreticky, strašne preháňam, hackol do nejakého obranného systému, nejakého štátu, tak samozrejme vie aktívne tam urobiť zásahy, ktoré povedzme vystrelia, neviem, atomovú raketu, hej, alebo niečo, vymýšľam si, ale to je to, že otvárame tie dvierka tej umelej inteligencie k tomu, aby už nebola len takto loknutá a bola niekde inde. Ale fakt je ten, že to je len tretia úroveň a tá piatá úroveň je až tá všeobecná umelá inteligencia, ktorá bude obsahovať aj tých agentov pod sebou, hej. No a my sme zasa možno troška depresívni, ale v konečnom dôsledku táto umelá inteligencia, pokiaľ bude postavená na národnej úrovni nejakého štátu, tak je predpoklad, že bude mať ten štát ambíciu zneužiť. A ono to nepustí, lebo už aj dneska sú systémy, ktoré s umelou inteligenciou nemajú nič spoločné a sú zneužívané na niečo, čo je neúplne ideálne. Takže tu len získajú zrazu takú zbraň z pohľadu schopnosti tej umelej inteligencie, ktorú doteraz nikdy v ruke nemali tie štáty. A ako ho využijú tých katastrofických scenárov, pred asi o 5 mesiacom vyšiel článok, kde sa predpovedalo do 10 rokov od tohto veku, ak sa nemýlim, že zničenie ľudstva. Lebo bude zlé, lebo bude povedzme neregulovaná umelá inteligencia, ktorá si na konci dňa možno urobí, čo len chce. Ale čo je na tom pozitívne? Súčasné modely zatiaľ takto, pokiaľ im človek nepovie, nerozmýšľajú. Hej, to je otázka, že či tie umelé inteligencie budú zbraňou vtedy, keď budú schopné získať vedomie. Ja si myslím, že nie. Oni nepotrebujú vedomie na to, aby dokázali robiť niečo zlé. Samozrejme, vedomie, keď budú mať, tak ich rozhodnutím môže byť samovolným to, že urobia niečo zlé, lebo niečo. Hej. Ale dneska môžeme relatívne v kľude spávať práve v tom zmysle, že oni tie súčasné, proste tú ambíciu a potrebu nemajú dôvod, lebo nemajú vedomie. A jedine, ak urobia niečo zlé, tak len kvôli tomu, že ich niekto, človek, zle napromptuje. No hej, a toto je ten problém, že keď budeš mať nejakého agenta, ktorý bude mať ako keby už tu možnosť reálne meniť veci, tak ty aj v dobrej viere mu môžeš povedať nejaké inštrukcie, ale však to vidíme aj teraz, že keď zle niečo vypromptíš, ako dostaneš odpoveď. Hej? A môže to byť iba v tom, že ja som tam nezadal, že nevymýšľaj si. Hej? A toto môže byť ten teraz, keď si tak spomínam, tak keď boli prvé modely, keď vznikali, asi tie už 3 roky naspäť, tie modely boli v úvodzovkách iné v tom, ako sú súčasné, že nemali tie, tak ako si vravel, že kontrolná umelá inteligencia, ktorá kontroluje inú umelú inteligenciu. Dneska sa to bežne deje, že sú vrstevné umelé inteligencie, ktoré kontrolujú tie odpovede tej spodnej, v zmysle, neviem, korektnosti, etiky, neviem čoho. Dneska ti bežná umelá inteligencia nepovie, ako zostrojiť atomovú bombu, alebo akúkoľvek výbušninu. Ale pred tými 3 rokmi taká kontrola až neexistovala.
tak vtedy práve bežne vychádzali články napríklad, že ty si vedel napromptovať, že chcem hacknúť túto banku. Hej, a že daj mi návod. Daj mi návod. Vtedy to bežne fungovalo. Áno. Dneska to už nefunguje. Ja tu mám ešte novinku, že Bagel od ByteDance, to je že multimodálny open source free model, ktorý si vie ktokoľvek vyskúšať. Je normálne aj free demo na Hugging Face na webe, kde si to proste človek vie dať akože normálne to vyskúšať. A je to, že open sourceový model od ByteDance, to je firma, ktorá vlastní TikTok a CapCut. Vieš si tam generovať veľmi, veľmi kvalitné obrázky na úrovni Sorry, teraz po tom update od OpenAI. Je to zadarmo a hlavne ako keby dokáže to, tým, že to multimodálny model, tak dokáže rozoznávať tie veci, ktoré sú na tých obrázkoch a popísať ti ich nejakým spôsobom textovo, že dokáže s tým veľmi dobre pracovať. A je to, že zadarmo, free pre všetkých, zverejnené a vieš sa s tým hrajkať, kebyže niekto chce. Predpokladám, že či je toto nejaký nasledovník toho modelu, ktorý volali predtým OmniHuman. To vtedy sa šírilo také virálne video o Einsteinovi, ktorý to video bolo vyrobené z jednej fotky a jednej nahrávky. To podľa mňa ešte nedali von, ten OmniHuman. Je? Či počkaj, nie, vlastne áno, oni to už dali von, áno. Ale už sa to nevolá OmniHuman, to je predpokladám, že predtým to tak volali, teraz to volajú ináč. Ale zhodou okolností takýchto modelov, ktoré dokážu vytvárať, povedzme, či už deepfakeové videá, alebo akékoľvek videá na základe relatívne malého množstva vstupných informácií v zmysle obrázku, alebo dokonca ani toho nie častokrát, tak takých riešení dneska vzniká každý týždeň, že niekoľko z pohľadu nejakých nových verzií. Ja už si ani neviem vybrať, že ktorý použiť a ktorý nepoužiť. Ano. Naposledy, keď som robil prezentáciu, tak som použil HeyGen konkrétne vo verzii 4, kde som vložil fotku a dokázal mi urobiť výstup, ako bol povedzme ten OmniHuman v minulosti. A dokázal som to robiť takto za 5 minút v zmysle kvality, ktorá bola až neuveriteľná. Úplne rovnako, keď sme sa bavili o tej Veo 3, tak tá kvalita výstupu rastie exponenciálne. Ja sa len akože nechcem možno dožiť toho, že tu naozaj bude zneužívané viac a viac a práve pri tých čínskych modeloch, keď už sa teda bavíme na rôzne deepfakeové videá rôzneho typu. Hej. Toto jemne premostím, pokiaľ naozaj nezačne niekto regulovať, lebo toto je to najhoršie, čo môže byť v zmysle tej uveriteľnosti. Keď je to video so zvukom a keď tam proste vidíš známu osobnosť, ktorá hovorí veci, ktoré by si nikdy netypol a nie si schopný rozlíšiť, že to naozaj nehovorí on, tak sa dostávame do situácie, že ak to nezačne niekto regulovať, tak máme obrovský problém, lebo prestávaš veriť všetkému, čo mu vidíš, pokiaľ to nevidíš na vlastné oči, aspoň teda zatiaľ. To si pekne zhrnul a natizoval našu epizódu o deepfakeoch, ktorú sme nahrávali, ktorá počkaj, ja sa idem pozrieť vyslovene, že koľka tá časť to bude, aby som vedel presne povedať ľuďom. 20. časť, dobre. Tam sme presne toto rozoberali. No ja tu mám potom ešte jednu vec. Teraz vyšla taká štúdia, ktorá ako keby, že AIčka merala EQ, emočnú inteligenciu. A ono sa to testovalo ešte na GPT-4, Gemini 1.5 a Claude 3.5, hej. Že už sa to akože tak dávnejšie testovalo, ale teraz z toho urobili nejaké závery. A tie LLM-ka prekonávajú emočnú inteligenciu AIčko, priemer ľudí. ChatGPT 4 už vedela vytvoriť ako keby také nové testovacie položky do tých EQ testov, že boli takmer identické, ako keď to vytvárajú normálne akože edukovaní ľudia, nejakí psychológovia na to, aby urobili tieto testy. Lebo o AIčku sa vo všeobecnosti hovorí, že to je v poriadku, že má toľko informácií, to je v poriadku, že nám vie dať tieto informácie, ale že nikdy to nenahradí človeka, alebo že nikdy tamto EQ a tá emócia a tá emočná inteligencia nebude taká ako pri ľuďoch, že nebude to vedieť na základe toho niečo vyhodnotiť. No a tuto je štúdia, ktorá tvrdí, že... Ja ti to ešte rozšírim, že teda len tak, že čo sa týka EQ, samozrejme jedna téma, čo sa týka IQ, tak tam sme momentálne tie špičkové modely už cez 130, ale čo sa týka tej emočnej inteligencie, tak ja som úplne rovnako čítal štúdiu, kde porovnávali psychoterapeutov ako umelú inteligenciu a ako človeka, kde sa snažili vyhodnotiť, či dokáže umelá inteligencia ako psychoterapeut pomôcť človeku pri tých psychických problémoch, ktoré má. A zistili, že to dokonca vie viac ako 50% prípadoch tomu človeku pomôcť už tým, že sa rozpráva s umelou inteligenciou. To znamená, že kvalita toho psychoterapeuta je na veľmi, veľmi vysokej úrovni. A druhú štúdiu, ktorú som čítal prednedávnom, je to, že už v roku 2025 je
najpoužívanejší spôsob použitia umelej inteligencie práve ako psychoterapeut. Áno, pre ľudí. To som videl, že nejakých 64% alebo koľko? Neviem číslo teraz, ale proste ukazuje sa, že síce to není vedomá umelá inteligencia. Samozrejme, ona nemá empatiu a neviem čo všetko ešte, ale tú bázu znalostí, ktorú má za sebou, tak je na úrovni, povedzme, bežný psychopat alebo sociopat tiež nemá emočnú inteligenciu v zmysle toho, že by dokázal byť empatický voči druhej osobe, ale to neznamená, že nevie byť toto nasimulovať kognitívne. Áno. A úplne rovnako fungujú aj tieto modely a majú výsledky. Akože z pohľadu toho, že pomáhajú ľuďom. Hej? No. Nemusí byť tá emočná inteligencia v tom pravom zmysle slova, jak ju my poznáme, že my to máme nejak prirodzené, ale presne, že to je že ofejkovaná, ale na takej úrovni, že vlastne, že to nevie človek rozoznať. A pomáha. Akože pomáha ľuďom v konečnom dôsledku, takže máme pozitívny výsledok. Pomáha ľuďom. Google predstavil, že MedGemma, to znamená, že akože medicínske AIčko, ktoré je open sourceové, a zároveň je tak málo náročné na nejakú výpočtovú kapacitu, že sa dá rozbehať na štandardnom telefóne. A teraz, čo robí to AIčko? Robí to, že dokáže analyzovať rentgenové snímky, CTčka a ďalšie nejaké medicínske dokumenty, alebo teda medicínske dáta. Hej. Je to model, ktorý je aj vizuálny, aj textový, čiže dokáže spracovať aj text. Multimodálny. Áno, presne tak. No a Google to dal to von ako open source. A tá moja otázka je na teba, že vlastne, že vy pomáhate kodiť podobnú firmu teoreticky, alebo spolupracujete proste na firme, ktorá robí tiež niečo s rentgenovými snímkami. Že či je to pre nich že výhoda, že Google niečo takéto vyzdelal, alebo či je to pre nich úplne že nepodstatné a že je to úplne jedno, že to dali von, alebo či ich to môže akože zničiť takéto firmičky? Závisí od toho, akým spôsobom, čo vlastne vyvíjajú a na čo má byť ten software následne zameraný. Medicínsky segment je relatívne špecifický v tom, že pracuje nad jedna s ešte citlivejšími dátami, ako sú osobné údaje, a to sú tie medicínske údaje ako také. A zároveň z pohľadu kvality tých modelov ako takých musí sa jeden naozaj model, ktorý nesmie si vymýšľať, to už vôbec nie, a nesmie mať chyby, ktoré by boli triviálneho typu. Napríklad, čo poznám taký príbeh z minulosti, že nesmie nastať situácia, že by povedzme rentgenová snímka bola napríklad pri tých zuboch 360 stupňových, že by ho, model ohodnotil, že obrátene, že sa nechtiac pomýli niekto a podsunie model po modelu snímku, ktorá je otočená. To znamená, že ľavá strana je pravá, pravá strana je ľavá. A to samozrejme tú chybu človek urobiť môže, ale ten model samozrejme nesmie v žiadnom prípade. Hej. To znamená, že musí existovať pri takýchto riešeniach niekoľko takých tých kontrolných mechanizmov, ktoré ti zabezpečia to, že tá chyba nenastane. A to samozrejme ešte sa nebavíme o riešeniach, ktoré by mali byť tzv. Medical deviceami, to znamená riešeniami, ktoré sú už certifikované nejakou organizáciou alebo entitou, ktorá zabezpečí to, že opäť ten model alebo to riešenie dosahuje ešte vyššiu mieru, či už kvality a zároveň aj tých kontrolných mechanizmoch, aby sa v ňom nenastala chyba. A samozrejme sú firmy, ktoré veľmi radi ocenia, že existuje nejaký open source, ktorý vedia aj sami následne použiť a povedzme dofine-tunovať na také funkcionality, ktoré sú pre aj tú medicínu zaujímavé. Samozrejme v nejakej kvalite použiteľnej potom pre toho doktora. Obyčajne voláme to, že second opinion alebo first opinion. To znamená, ukáže tomu doktorovi, že pozri si na snímke, tu niečo vyzerá, niečo zvláštne, bolo by dobré, aby si to sám vyhodnotil a urobil rozhodnutie, do akej miery tam nejaký problém je, alebo nie, napríklad keď je zlomená kosť, že povie, tu by mohla byť zlomená, ale ty rozhodneš finálne o tom, že je naozaj zlomená. A tie medical device už potom ale robia troška inú úroveň z pohľadu tých odporúčaní, to znamená, na nich by sa mal ten doktor vedieť aj viacej spoľahnúť. A vtedy si už musí ale ten výrobca priamo rozhodnúť, či použije nejaký open source tretej strany, ktorý nemá pod kontrolou, alebo zoberie pod kontrolu a následne z neho urobí niečo úplne iné na konci dňa, tak, aby ten certifikát získal a následne on neprišiel. Čiže toto riešenie, ktoré dal Google von, tým, že je open sourceové a nemajú pod kontrolou celý ten kód, alebo teda, že nevyvinuli si ho custom tie firmy, tak nedostanú na to ten certifikát? Ne, ono nemusí a priori z toho vyplynúť to, že ten certifikát nezískajú, lebo to, že je to open source, ti umožní ten kód zobrať a vieš si ho ty ohnúť tak, ako potrebuješ a už sa stáva tvoj kód. To už není kód toho Google, ale zároveň samozrejme vtedy, keď ho ohneš, tak prichádza že možnosť toho, že keď Google vydá vyššiu verziu alebo novšiu, tak ty musíš na novo ohýňať. To znamená, nie je to ideálne riešenie. Takže vtedy sa tie firmy naozaj musia rozhodnúť o tom, že či toto je pre nich cesta. Ja teda
fakt dávam ako otázku, že pri tých middle deviceoch a pri tých certifikáciách to asi možno cesta nebude, lebo tú kontrolu oni stratia v zmysle toho, že buď teda si to skustomizujú a budú to mať počase staré, alebo to musia pravidelne aktualizovať, čo je veľmi, veľmi náročné aj na peniaze. Hej. Jasné. Čiže, čiže vlastne firmám, alebo teda startupom, ktoré robia také second opinion appky, ktoré sú kvázi jednoduchšie, tak teoreticky to môže brutálne pomôcť. Väčším, sofistikovanejším firmám to môže pomôcť, ale musia sa rozhodnúť správne. Práve z dlhodobého hľadiska. Hej, tam je tá otázka. On bol za 7 minút v 6 súbojoch a stále bol na zemi a sa rozčuloval, že jeho kopu a potom ukázali zábery, že on opláca. Už sa naučil, že reál, objektivita, veškerá žádna a už to ide. Ja si osobne myslím, že ten Perez, jak on urobil super projekt s Zidanem, Figem, Beckhamem, ktorý to převálcoval, Galacticos a toto chcel urobiť po druhé, že to tomu nevyjde. Dobre, uznávam, nemajú v láske reál, ale ich láskavý humor ťa dostane. A tá Shakira došla domov a vedela, že deti neznášajú ten džem, on má dietu a zistila, že ten džem stále jej... Počkaj, to fakt? Áno! To takto na to prišla? A ako inak? Takže Shakira prišla a ten špeciálny džem bol vyjedený, lebo tá jeho mladá čávená, 25-ročná, vyjedala ten džem. To si pozri, to je ešte lepšie než ten tenis. O športe na drzovku a smeče tesne za čiarou. V novom podcaste Ole Ole na YouTube Ole Ole a všade tam, kde počúvaš podcasty.